No, ten rozpor medzi tým populistickým táraním a činmi toho politika Slováci nevidia? Nie sme schopní to vnímať a vyhodnotiť? Ja myslím, že to vedia. My by sme podceňovali veľmi ľudí. Oni vedia, že im lídri klamú napríklad. Problém je, že im to nevadí. Respektíve je to problém nás všetkých, že im to nevadí. Pretože vedia, že politika tak funguje. Je to akési pánske huncúctvo. Alebo že z tejto definície populizmu, ktorú ste použili vy, potom možno poviem o tej mojej, vlastne vyplýva, že politika je vždy dvojtvárna. Je o elitách, je o masách a vlastne tie elity nejakým spôsobom manipulujú tie masy. A kto masy presvedčí, že hovorí v ich mene, tak môže hovoriť takmer čokoľvek. Kedy sa zbavíme toho, pán Bozalka, že prestane platiť, že politika je nejaké huncúctvo, že politika je špinavá a že politika sa dá robiť aj normálne a čestne? Tak nemám asi nejaký univerzálny recept. Jediné, čo ma vždy napadne, je, že musíme mať uveriteľných lídrov, ktorí vlastne dokážu tých ľudí presvedčiť, že sa to dá robiť inak. Ja viem, že to znie tak ako banálne, ale nič iné to nie je. Len proste za tými ľuďmi ísť, hovoriť s nimi a ponúknuť im nejaký normálny program.